Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Vypočujte si teraz, milé sestry a milí bratia, Božie slovo, ako ho máme zapísané v Evanjeliu podľa Lukáša v 23. kapitole vo veršoch 35 až 37 a potom vo veršoch od 39 po 43. Takto v mene Pánovom. A ľud stál a díval sa. Uškľabovali sa aj poprední mužovia a hovorili: iných zachraňoval, nech zachráni seba, ak je on pomazaný Boží, ten vyvolený. Posmievali sa mu aj vojaci, keď prichádzali a podávali mu ocot a hovorili: ak si kráľ židovský, zachráň sa. A jeden zo zločincov, ktorí tam viseli, rúhal sa mu a hovoril: či nie si ty Kristus? Zachráň seba i nás. Ale druhý odpovedal a takto ho pokarhal: ani ty sa nebojíš Boha? A si celkom tak odsúdený? A my spravodlivo, lebo dostávame zaslúžený trest za to, čo sme popáchali, ale tento neurobil nič zlého. Potom povedal Ježišovi: Pane Ježiši, rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Odpovedal mu Ježiš: veru, hovorím ti, dnes budeš so mnou v raji. Amen. Milé sestry a milí bratia, Pánovi Ježišovi Kristovi, posledne sme minulý týždeň v rámci postného zastavenia premýšľali, ak si pamätáte, o plačúcich ženách. A hovorili sme o tom, že slzy na ich tvárach ukazovali, na čej strane oni stoja. A dnešný text, ktorý sme počuli z Evanjelia, nám ukazuje, že nie každý v tom smutnom zástupe stál na strane Pána Ježiša. Väčšina v zástupe na Golgote boli tí, čo si Pánovo ukrižovanie sami prijali a nielen, že sa tešili z jeho bolesti, ale dokonca sa mu aj diabolsky posmievali. Kto bol ten posmievajúci ľud? Možno to boli tí istí ľudia, ktorí pred týždňom na kvetnú nedeľu volali Hosana. Vtedy Ježiša silne oslavovali, lebo boli presvedčení, že sa stane ich židovským kráľom. Ale keď videli, ako bol zajatý, neváhali sa od neho odvrátiť. Ako na nejaké divadelné predstavenie prišli sa pozrieť na Golgotu. Pán Ježiš im bol totálne ukradnutý a ľahostajný. A horšie to bolo s tými ďalšími. Čítame, boli tam poprední mužovia národa. Tí sa z toho tešili. Boli to predovšetkým veľkňazi. A my veľmi dobre vieme, že táto skupina ľudí Pána Ježiša nemala rada. Lebo Ježiš sám vyhlásil, že je Božím synom. Bolo to pre veľkňazov nesympatické. Považovali Ježiša za bohorúhača. A bola tam aj náboženská skupina farizejov, ktorá ho ešte viacej nenávidela, pretože práve im Pán Ježiš povedal podobenstvo o farizejovi a publikánovi. A taktiež neraz na ich adresu zo strany Pána Ježiša zaznelo to výstražné: beda vám, farizeji. Aj ďalšie iné podobenstvá, ktoré Pán Ježiš povedal, boli skryte namierené práve proti tejto skupine ľudí. No a potom tam boli aj zákonníci, ktorí boli experti a môžeme povedať machri na vykladanie Božieho zákona. A im sa nepáčilo, že predpovedie prorokov o Mesiášovi Ježiš vzťahol sám na seba. A potom sa Pánovi Ježišovi posmievali aj vojaci. Boli to Rimania. Oni poslušne splnili Pilátov rozkaz. S veľkou a nenásytnou radosťou sa Ježišovi posmievajú ako židovskému kráľovi. A tak sa pýtame, čo im vlastne bolo dôvodom k tomu, aby sa Ježišovi posmievali. Iných zachraňoval, nech zachráni seba, ak je on pomazaný Boží, ten vyvolený. Cítime
takú iróniu v týchto slovách. Dôvodom posmechu bolo to, že Pán Ježiš, ako vieme, iných ľudí dokázal zachrániť. Dokázal mnohým ľuďom pomôcť. Kriesil. Zázračne ľudí nasýtil. A teraz sám sebe, myslia si, nedokáže pomôcť. A tak sa mu smejú. Vysmievajú sa mu. Ďalším dôvodom ich posmechu bolo aj to, že Ježiš sa priznal k tomu, že je Božím synom, že je Mesiášom. A oni ho teraz bezmocne, môžeme povedať, vidia visieť na kríži. Čo by potom mohol byť Boží syn, Mesiáš takto ukrižovaný, keby ním naozaj bol? Toto je Boží syn na kríži? Takto on prehral? Ale Pán Ježiš nechcel zachrániť seba. Keby bol zachránil seba, sestry a bratia, nebol by zachránil nás. Keby bol seba vyslobodil, nebol by nás vykúpil z otroctva hriechu, smrti aj moci zlého. A môžeme povedať, že Pán Ježiš trpel dobrovoľne. Toto všetko naozaj nie je dôvodom k posmechu, ale dôvodom najväčšieho váženia si Pána Ježiša. Lebo on nám je tým dokonalým príkladom tej najväčšej lásky. On naozaj za nás svoju vlastnú dušu položil. A to je dôvodom toho najväčšieho obdivu Krista. To je to najkrajšie a najcennejšie na ňom. Preto ho máme milovať, v neho veriť, že sa obetoval za nás, aby sme naozaj my mohli žiť. Viete, diabol vždy útočí na Božie dielo a patrične dáva najavo svoju aroganciu. Na mnohých stredovekých obrazoch, ktoré keď zobrazujú umúčenie Pána Ježiša či jeho plánovaného popravenia na drevo kríža, tak strážcovia, ktorí ho vedú, sú väčšinou namaľovaní škaredo. Väčšinou sú znázornení s otvorenými ústami a vyplazenými jazykmi, ktorí sa mu posmievajú a poškľabujú mu. A toto je naozaj vyjadrenie toho démonského a toho diabolského. Tie škaredé ústa, čo sa posmievajú najsvätejšiemu a jeho evanjeliu. Biblický obraz posmievania sa poukazuje na znevažovanie Božieho diela v Pánovi Ježišovi. Robia ho malicherným a ponižujú ho. A ja vám chcem povedať jednu takú zaujímavú vec, ktorú som sa dočítal nedávno. Martin Luther zdôrazňoval, že najlepšou zbraňou na diabla je použiť tú taktiku, ktorou on bojuje proti Kristovmu evanjeliu. To znamená vysmiať sa mu, vyplaziť mu jazyk a poslať ho preč. A v Lutherových spisoch by sme našli naozaj výrazy, niekedy až takým hrubým jazykom, kde ako píše, ako diablovi necháva odkazy. Tak napríklad v jeho prednáške k listu apoštola Pavla Galackým kresťanom z roku 1535 je uvedený tzv. Simulovaný dialog, kde diabol prichádza k Lutherovi a hovorí mu: prišiel si ma pokúšať? Mňa absolútne nevystrašíš. Ja mám Krista. Počul si už to meno? Kristus je tvojim diablom. Kristus je tvoja smrť, diabol. Odpáľ a nechaj ma na pokoji. Ty si to vybav s Kristom. A ide teda o akúsi takú vnútornú, hlbokú aroganciu. Luther hovorí: odpáľ, ja mám Krista. Kristus je na mojej strane. A práve sila tohto Lutherovho argumentu spočíva v moci Kristovej. On je predsa ten, ktorý diabla a jeho deštruktívne síly už dávno na kríži porazil. V podstate sa Luther hrdí víťazstvom Krista.
Pán Ježiš, sestri a bratia, nechcel zostúpiť z kríža. To nebol jeho úmysel. Takto nezamýšľal ani jeho otec. Úmyslom bolo to, aby Ježiš v tretí deň vstal z mŕtvych a aby každý človek mal účasť na večnom živote. Vážme si túto Ježišovu lásku. My, ktorí v Neho veríme a ktorí ho nasledujeme. Aj v tomto čase pôstu. Táto láska, ktorá bola mnohým zo zástupu ľudu nepochopiteľná, nech nás všetkých vedie ku veľkej vďačnosti. Stojme v tejto pôstnej dobe pod Kristovým krížom aj my, ale nie ako zástupy, ktorí sa na golgotskú udalosť dívajú ako na nejaké divadelné predstavenie, ale aby sme boli ako hrstka tých verných, ktorí zotrvali a tak dokázali, že aj oni milujú jeho, ktorý sa za nás obetoval. A teraz prejdeme k tej druhej, poslednej časti dnešného evanjelia. Keď hľadíme v tomto období pôstu na postavy, ktoré sa nachádzajú pod krížom, tak vidíme, ako sa ľudia rôzne stavajú k trpiacemu Pánovi. Jedni sa tešia, iní sú ľahostajní, iní Krista v slzách oplakávajú, iní ho nasledujú, iní sa mu posmievajú. O tom sme už hovorili. A táto dvojitosť, tento dvojitý postoj človeka ku Kristovi, to môžeme v celej Novej zmluve vidieť všade. Vidieť na každej stránke. Že boli rôzni ľudia, ako sa postavili ku Kristovi. Už keď konal divy, ako vyjadrenie prítomnosti Božieho kráľovstva. Jedni ho za tieto skutky oslavovali, iní ho nenávideli. Ako dvojako možno zaujať v tých istých okolnostiach, postoj voči Kristovi ukazuje aj druhá časť prečítaného evanjelia o dvoch lotroch. Jeden sa stavia ku Kristovi kladne, druhý záporne. A tak tu sa tiež chceme pýtať, čo vieme o týchto lotroch. Našiel som takú informáciu, že podľa starého mimobiblického spisu, ktorý nesie názov Skutky Pilátove, sa dozvedáme, že ten kajúci lotor sa volal Dismas, čo znamená ťažko premožiteľný. A meno druhého lotra bolo Gistas. A to znamená na cestách v úkrytie číhajúceho zlodeja. Teda už tieto mená, ktoré im ľudia dali, ukazujú, kto vlastne boli. Že to boli lupiči, ktorých dlho nemohli chytiť. Preto Dismas, lupič je zákerný, preto Gistas. Tento Dismas bol zločinec ukrižovaný s Ježišom po jeho pravici. A často tento lotor býva zobrazený ako ten dobrý lotor, ktorý je natočený telom aj tvárou akoby v rozhovore s Kristom. A Gistas je znázornený ako ten zlý lotor, ktorý sa od neho odvracia a zvyčajne býva zobrazený už ako mŕtvý a odsúdený. A týchto dvoch zlodejov ukrižovali spolu s Pánom Ježišom. Chceli aj Rímania tak pospešne ukázať, za koho oni vlastne Krista považujú. Takto sa vlastne splnili slová proroka Izaiáša a počítali ho medzi zločincov. Kristus, sestri a bratia, ako najväčší lotor s najväčšími lotrami. A teraz poďme trošku hlbšie. Pre lotrov na kríži to bola situácia, v ktorej oni obaja museli vyjadriť svoj vlastný postoj ku Kristovi. A tu práve vidíme, ako dvaja, majúci podobné životné osudy, zaujímajú ku Kristovi rozdielný postoj. Gistas sa Ježišovi posmieval, či nie si ty Kristus? Zachráň seba i nás. Rúhali sa druhý, tak sa rúhal aj on. Nehľadiel na to, že zomiera,
a že by bolo treba aspoň teraz, v tejto poslednej jeho chvíli života, urobiť pokánie. Mal za čo činiť pokánie. Mal za čo prosiť Pána Boha o odpustenie. Ale on sa nekaja. Je tvrdý vo svojom srdci. Ešte aj v poslednej hodine svojho života sa rúha. A tak môžeme povedať, že posledná príležitosť k pokániu je nevyužitá. Je stratená. Mal príležitosť, akú mal iba málo ktorý hriešnik. Stať z očí v oči Kristovi, vyznať mu svoj hriech a neurobil to. A ten Dismas konal úplne inak. U toho je vo chvíli umírania to, čo má byť vo chvíli zomírania pri každom jednom človeku. A to je pokánie a viera. Bolo mu na úžitok a veľké požehnanie, sestri a bratia, že tento Lotor zomieral na Golgote s Ježišom. Zo všetkého, čo sa tu udialo, on videl, kto Ježiš je. On spoznal v ňom Spasiteľa. Kaja sa síce veľmi pozde, to je pravda, ale je to lepšie, ako by sa nekajal vôbec. A jeho pokánie sa prejavuje tak, že sa stavia na obranu Pána Ježiša. Ostro karhá toho druhého, keď sa posmieval. A hovorí mu, ani ty sa Boha nebojíš? A si celkom tak odsúdený. A my spravodlivo, lebo dostávame zaslúžený trest za to, čo sme spáchali. Chcem ešte spomenúť, keď Martin Luther, a to sme aj na biblickej hodine, ak si pamätáte, hovorili, že keď vysvetľuje vo svojom katechizme 10 Božích prikázaní, tak vždy začína slovami: máme sa Pána Boha báť a ho milovať. A tak sa pýtame aj v tomto období pôstu. Či sa bojíme Pána Boha? Bázeň pred Bohom nie je ako strach, pripomínajúci panickú hrôzu. Ale naopak, bázeň ako taká ozajstná, úprimná a skutočná láska nás k Bohu, ktorá pripomína to zásadné, že nechceme zarmútiť toho, ktorý nás miluje nekonečnou láskou. Čiže bať sa Pána Boha znamená bať sa ho zarmútiť. Ctiť ho nie len vonkajšími prejavmi zbožnosti, ale k tej vonkajšej pripojiť aj tú skrytú bázeň svojho srdca. Sestri a bratia, každé pokánie sa prejavuje ešte ináč. A to je uznaním a vyznaním svojich hriechov. To robí aj Dismas. V tejto chvíli sa mu pred smrťou, tak povediac, premieta pred jeho očami celý doterajší život. V duchu ho akoby porovnáva so životom Ježiša a vidí teraz: ja zomieram spravodlivo za svoje hriechy, ale Kristus ten za seba nezomiera. On zomiera za nás. A keď toto človek začne vidieť, možno hovorí, že činí skutočné pokánie. No a v tom Dismasovom pokání je ešte aj druhá vec, ktorá pri pokáni v hodine smrti musí byť. Že je pri ňom skutočná viera, že Kristus je jeho spasiteľom. Viete, keby Dismas tejto viery nemal, nemohol by sa obrátiť na Pána Ježiša s prosbou: Pane Ježišu, rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Lebo toto je prosba o odpustenie a prosba o záchranu. A všimnime si na záver, že už to je iný Dismas, ktorý kedysi lúpil a robil zle. Už je to nový človek, ktorý sa v hodine svojej smrti kaja, prosí Pána Boha o odpustenie. A nekaja sa nadarmo. Nie je to iba niečo povrchné, ale niečo veľmi hlboké a skutočné. Hoci je to pokánie len v poslednej chvíľke života, a toto je vždycky to, z čoho sa rozochveje moje vnútro a normálne mám zimom riavky, keď mu vtedy Pán Ježiš s láskou hovorí: veru, hovorím ti, dnes budeš so mnou v raji. A kajúci Lotor na kríži teraz zomiera s nádejou. Sestri a bratia, aj my sme v tomto čase pôstu pozvaní k tomu, aby naša viera v Pána Ježiša,
ako Spasiteľa bola doprevádzaná skutočným pokáním. Pokáním, ktoré núti nás zaplakať nad sebou, svojim hriešným životom. Pokánie, ktoré mi ukazuje, aký som biedný človek a ako veľmi potrebujem Božiu milosť pre svoj život. A tak vidíme, že rôzne zomierali títo dvaja lotri na kríži. Jeden zomieral v zatvrdilosti svojho srdca a druhý zomieral blahoslavene, požehnanie a radostne. A viete, či sa nám to páči alebo nie. Ale raz príde chvíľa, keď aj my budeme z tohto sveta odchádzať. A otázkou teda dnes je, ako budeš zomierať ty? Ako budem zomierať ja? Budeme ako Dismas alebo ako Gistas? A ja nám prajem, kiež by Pán Boh dal, aby sme my všetci mohli zomierať s prosbou: Pane Ježiši, rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. A potom bude platiť aj o nás to Pánovo slovo: blahoslavení sú mŕtvi, ktorí odteraz zomierajú v Pánovi. Amen. Stížme sa k modlitbe. Pane Ježišu Kriste, ďakujeme Ti za to, že Ty si išiel dobrovoľne cestou utrpenia a kríža. Ďakujeme Ti, že je v tom veľký prejav Tvojej lásky k nám, hriešným ľuďom. Ďakujeme Ti za to, že v Tvojom kríži máme záchranu, odpustenie a nový život. Ďakujeme Ti za svedectvá tých, ktorí ťa nasledovali. Prosíme, Pane, aby sme mohli byť ako ten lotor na kríži, ktorý činil pokánie. Pane, rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. My si tak uvedomujeme, že častokrát možno stojíme na strane tých, ktorí ťa ignorujú, ktorí sa ti posmievajú. Že častokrát viera v teba nezohráva veľkú úlohu v našom živote. Odpusť nám, prosíme, že sme častokrát vo viere v teba chladní, povrchní. Prosíme, aby tak nanovo zahorelo aj v tomto pôstnom čase naše srdce k tebe. Aby sme tak nanovo vykročili za tebou a boli ti verní po celý čas nášho života. A ďakujeme, že pre svojich verných máš pripravený veniec života. A tak prosíme, daj, aby pri poslednej hodine nášho života mohli zaznieť tie slová dušu pohľadzujúce: vojdi v radosť svojho Pána. Tak sa vkladáme do tvojich rúk a prosíme o tvoje požehnanie. Amen. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvodi nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov.